Takže zdravím všetkých, ja som Matri a teda... počkaj, čo? Zdravím všetkých, ja som Maroty a vítam vás u nového videa, teda vlastne u prvého videa. Trošku mi blbne mikrofón, takže... počkajte, ale dúfam, že to prežijete, budem sa to snažiť nejak optimalizovať v editore, DaVinci Resolve, lebo som bot. Takže, vítam vás na tomto kanáli, kde sa budem snažiť natáčať všetko, čo si želáte, absolútne všetko. Môj cieľ, ako každého kida, cieľ je dosiahnuť niekoľko odoberateľov. Ja chcem dosiahnuť, počkajte. Môj cieľ je dosiahnuť 8,2 miliard odoberateľov, teda vlastne každého človeka na svete, ale keďže môžeme si vytvoriť viacej účtov, tak to môžete hneď urobiť a dať mi odber. Viem, že je to otravné, ale veľmi dobrá podpora. Ja sám, keď uvidím nejakého začínajúceho youtubera, tak ho hneď odignorujem. Počkaj, sa musím napiť. Dobre, tak pokračujeme. Sám viem, že je to veľmi otravné. Chodím na YouTube, hej, ale žiadneho začínajúceho youtubera som v živote nepodporil. Čo by som vám asi nemal rozprávať, ale to je jedno. Prosím, podporte mňa. Určite ste si všimli, že som sa na začiatku pomýlil s mojím menom, čo by som asi nemal, keďže tak sa volám, chápete, na YouTube. Ale je to vlastne preto, že som mal 1 500 000 kanálov. A furt som si povedal, že teraz začnem natáčať. A fakt dám, že login. Lenže som po asi 2 mesiacoch skončil. A 2 mesiacoch to som prehnal. No, ale teraz fakt chcem dať login a že budem natáčať na tom YouTube. Lebo treba proste peňažteky. Teda vlastne treba publikum. Neviem, nečakám veľmi veľa odoberateľov, keďže na YouTube už veľmi veľa nechodia ľudí. Keďže som hovoril o tých predošlých kanáloch, môžem vám tu dať nejaký zostrih videa, možno jedného iba, že ako editujem. Neviem, možno je to veľmi možno, že... Tak, no neviem, napíšte mi, čo si myslíte, že či to je veľmi alebo není veľmi premotivované, teda preeditované s tými 2017 mimami. Ale to je proste rok, kedy som chcel začať natáčať a milujem tú dobu, lebo je proste najlepšia doba v mojom živote. Ale to nie som až taký starý, hej. No, ale neviem, čo som chcel povedať už. Vrátime sa späť k téme. Ja som to dosť akože preskočil, ale vtedy, ak som rozprával o Cyberpunk, tak vlastne to sú témy, čo by som chcel natáčať. Chcel by som tu natáčať ako niečo ako že Minecraft, ktoré môžete vidieť na pozadí akurát. Možno Geometry Dash, viete, tie také klasické úplne hry. Vodko by som natočil, lebo v tom som dobrý. Vlastne budem točiť v tom, čo som dobrý. Blablabla. Neviem, napíšte mi nejaké odporúčanie pre editovanie, pre to, čo mám točiť. Robím to preto, hlavne pre vás, samozrejme, aby ste mali na čom vyrastať. Viem, že dnešní kidi nepozerajú vôbec také videá, pretože je to nudné. A dúfam, že budem mať nejaké zhliadnutia do budúcna, že si splním môj sen. So Silver Buttonom tu budem stať. Neviem, či dáme 1 000 000, pretože to by som musel zmeniť štýl robenia tých videí a skôr sa zamerať na vlastne dnešnú dobu, lenže to sa mi veľmi nechce, takže bohužiaľ. Dajte samozrejme like, keď nie ten odber, tak like, pretože čím skôr budem mať
viacej odoberateľov, to nedávalo zmysel, ale to je jedno. Tak tým skôr si kúpim lepší mikrofón a bude to o dosť lepšie. Dúfam, že to sa mi nahraje a že sa mi to nebude po druhýkrát. A nie len kvôli mikrofónu, ale ešte aj kvôli webkamere, aby ste ma tu videli prítomného. Taký pekný som, úplne fešák, nádherný. A uvidíte v priamom prenose 4000K, teda 4M, teda 4 milióny. To by bolo asi z mojej strany všetko. Neviem, či som niečo zabudol, alebo nie. Samozrejme to zistím až pri edite. Možno tam niečo doplním. Dovidenia, učím sa s vami. Teda asi sám, lebo to na to nebudem mať žiadne zhliadnutie, ale zatiaľ peace. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion to the night. Sweet dreams of taking over. Sweet dreams of dancing to the night. Oh fuck, ja stále natáčam.